kultúrno-osvetového centra sa prvý majový štvrtok zišli predstavitelia športového či kultúrno-spoločenského života v meste Holíč na slávnostnom odovzdávaní dotácií z rozpočtových prostriedkov mesta, ktoré na aprílovom zasadnutí schválili poslanci mestského zastupiteľstva. Na stretnutí boli prítomní aj zástupcovia mesta na čele s primátorom Zdenkom Čambalom. Je vás tu ozaj zo pár desiatok, čo svedčí naozaj o bohatom nielen športovom, kultúrnom, ale aj spoločenskom živote v našom cisárskom meste. Za to patrí vám všetkým veľká vďaka. Chcel by som vám popriať, aby aj v tom roku 2023 ste všetky tie svoje ciele, ktoré ste si zadefinovali a odsúhlasili na tých vašich výročných schôdzach alebo stretnutiach naplnili a aby ste boli aj vy tou nedeľnou súčasťou života v meste a tým tou pridanou hodnotou zlepšili tú kvalitu života ľudí, ktorí tu žijú a ktorí navštevujú aj podujatia, ktoré vy organizujete. Celkovo bolo na dotácie z mestského rozpočtu vyčlenených rovných 100 000 eur. Dekrety o odovzdaní dotácie si prišli prevziať členovia 34 klubov, združení či organizácií, aby mohli získané finančné prostriedky použiť na prezentáciu svojich aktivít a organizáciu športových, náboženských či kultúrno-spoločenských podujatí. Dotácie z tzv. Reprefondu boli odovzdané miestnemu spolku Červeného kríža a klubu filatelistov. Finančnej podpory sa dostalo aj 8 jednotlivcom, reprezentujúcim mesto Holíč na domácich či medzinárodných súťažiach. Po oficiálnom skončení programu si primátor ešte pripil s prítomnými hostiami a osobitne im zaželal úspešne zvládnutý rok.